Milí priatelia, je tu čas, aby sme vyhodnotili našu facebookovú súťaž. Spoznáte nás na karikatúrach. Ďakujeme všetkým, ktorí sa do tejto súťaže zapojili. Bolo 9 súťažiacich a 9 aj správne odpovedali. Z týchto 9 teraz vyžrebujeme dvoch výhercov, ktorí získajú sladké bonbony z bonbonu. Takže môžeme pristúpiť k žrebovaniu. Ďakujeme a vedeme, že sa zapojíte do ďalšej súťaže, ktorú máme nového výhostu.